Vážení diváci, dneska vám niečo poviem o stanici Depo Hostivaš. Ako vidíte, vlaky do tejto stanice chodia po kolajách, ktoré idú do depa. Prečo je tomu tak? Lebo kedysi vlaky končili v stanici Skalka, keď ešte nebola vybudovaná stanica Depo Hostivaš. A tie buď išli na obratište, alebo rovno do depa. Preto sa chodí po tých výhybkách, lebo vedú do depa. A potom vybudovali stanicu metra Depo Hostivaš, ktorá sa nachádza na linke zelenej, čo je linka A. Táto stanica je povrchová. Ako som vám už spomenul, táto stanica je povrchová, ale nie je jediná. Povrchová stanica je Nemocnica Motol. Je to na linke A, čo je zelená. Otvorenie 27. maja 2006, umiestnenie Praha 10 Strašnice. A teraz vám poviem zaujímavosť tejto stanice. Táto stanica je urobená z bývalej umývárky Depa Hostivaš. Depo Hostivaš ich tam malo asi veľa, takže z nej urobili ďalšiu stanicu, lebo ešte tam majú umývárku. Vlaky nejdú dozadu na žiadne obratište, oni len prídu a jedno, akými dverami vystúpite a nastúpite, oni proste ostávajú v tej stanici, nikam nejdú. Řidiči len prestúpia do druhej kabíny. A ďakujem, že ma sledujete, nezabudnite zanechať like a odber a určite sa na túto stanicu choďte pozrieť. Je to také zaujímavé.